Takže čaute, vítam vás pri mojom challenge. Toto video som spravil preto, lebo ma kamarátka poprosila, aby som spravil o tomto, aby som zjedol jednu lyžicu múky a ja dopadol toto. Skladá sa to z gránka, z jablkového octu, z normálneho octu, 8%, z múky a kešu orieškov. Tak toto nejak vyzerá, takto hnedé, ako grcka, ovno. Tak sa to pekne zamiešame. To sa mrdí strašne. Tak vám to nebývali krcám.